V minulej epizóde sme sa zastavili na začiatku všetkého. Atum. Absolútna ničota. Skrytý potenciál. Ticho pred akýmkoľvek pohybom. A potom sa niečo stalo. Atum aktivoval svoju božskú vôľu. A vesmír začal. Tento moment, keď sa Boh pohol a začal tvoriť, Egypťania nazvali Ptah. Ptah je druhý Neter, druhá fáza jedného boha. Ak bol Atum boh pred stvorením, Ptah je boh, ktorý stvoril. Aktivoval svoju vôľu, svoju božskú energiu a usporiadal vesmír. Stvoril hmotu. Egypťania Ptaha zobrazovali ako postavu zavinutú v bielých obväzoch, bez voľných rúk, bez pohybu nôh. Len stojí a drží palicu. Prečo zavinutý? Pretože Ptah nie je slobodný pohyb. Je to sústredená sila. Energia, ktorá sa skoncentrovala do jedného bodu, aby mohla tvoriť. Egypťania Ptahovi zasvetili druhé náboženské centrum, Memphis. Vzniklo v roku 4460 pred Kristom na začiatku veku Býka. Jeho úloha bola jasná. Učiť ľudí o ďalšom postupe Boha. O tom, ako Boh vytváral vesmír, planéty a slnko. Ako aktivoval svoju vôľu a stvoril hmotu. Celé obdobie nieslo pečať býka. Jeho symbol bol všade. V umení, v architektúre, dokonca aj v menách faraónov. Ale to najdôležitejšie, čo Ptah nesie, nie je jeho podoba. Je to jeho palica. Ptah drží palicu s 3 symbolmi a každý z nich hovorí niečo zásadné o tom, ako funguje život a vesmír. Prvý symbol je Ankh. Ankh je symbol vitálnej, tvorivej energie. Tej energie, ktorá sa v tele prejavuje tepom srdca a pulzovaním krvi. Je to božská sila, kľúč k životu. Preto ho vidíme na stenách každého egyptského chrámu, nie ako ozdobu, ale ako základnú informáciu. Druhý symbol je Vas. Vas predstavuje hlavnú tepnu, kanál, cez ktorý prúdi energia do celého tela. Má tvar palice, ktorou Egypťania v púšti ovládali hady. A hady tu nie sú náhodou. Symbolizujú prúdy života. Energetický had, šplhajúci sa po chrbtici. To, čo iné tradície nazývajú kundalíny. Tretí symbol je Džet. Džet symbolizuje potenciál rastu a rozvoja života. Chrbticu. Kosť, ktorá formuje telá živočíchov a dáva im podobu. Bez chrbtice niet formy. Bez formy niet života. 3 symboly. 3 základné princípy živého vesmíru. Energia, kanál, forma. Čo presne Ptah urobil, keď stvoril vesmír? Ptah predstavuje moment, v ktorom aktívna Božia vôľa zapôsobila sama na seba a skoncentrovala pôvodnú substanciu ducha. Tento akt uviedol do pohybu protichodnú expanzívnu silu, ktorá rozhýbala celý vesmír. 2 protikladné sily sa postupne dostali do stavu rovnováhy. A v tej rovnováhe vznikol kozmos, planéty a príroda. Dnešní vedci tento moment nazývajú Veľký tresk. Sťahujúcu silu nazývajú dostredivou silou. Rozťahujúcu silu nazývajú odstredivou silou. Egypťania to vedeli a nazvali to Ptah. Rovnako ako Atum nebol sám, Ptah mal svoju ženskú stránku, Sehmet. Keď sa Atum a Naunet prebudili a aktivovali svoju vôľu, pretvorili sa na Ptaha a Sehmet. Ale stále zostali tým istým a jediným bohom. Len získali iné vlastnosti. Ptah, mužská časť, šíril tvorivé informácie. Sehmet, ženská časť, sa prejavila ako substancia lásky a vytvorila svetlo, energiu a žiariacu substanciu pohybu.
Ptah a Sehmet spolu predstavujú množiacu silu všetkého, čo bolo stvorené. A z ich pôsobenia začali vznikať ďalší netery. Para a vzduch, zem a obloha. Vesmírne svety, slnečné sústavy, galaxie. Toto je egyptská kozmológia v jej jadre. Nie bohovia bojujúci na Olympe. Nie primitívne náboženstvo. Presný a logický opis toho, ako vznikol vesmír, krok po kroku. Od atuma cez Ptaha až po fyzický svet, ktorý vidíme. Stvorenie vesmíru neprebehlo náhodou. Bol to zámerný akt, skoncentrovaná vôľa. A z tej vôle vzniklo všetko, vrátane nás. V ďalšej epizóde sa pozrieme na Amon-Ra, tretiu fázu. Moment, keď Boh stvoril človeka a dal mu to najcennejšie, čo existuje. Vedomie a slobodnú vôľu. Kód Egypta. Staroveké poznanie, žijúce dodnes.